Sem tam sa nám stane, že nás nejaký online automat skutočne prekvapí. Niekedy až tak, že ho zaradíme k našim najobľúbenejším hrám, aj keď vlastne ani nebol čas si ho zahrať nejako extrémne dlho. No a nebudeme dlho chodiť okolo horúcej kaše. Aztec Jaguar od Synod Games je jedným z takýchto slotov. Vyzerá viac ako dobre, hrá sa parádne a bonusy sú excelentné. Takto si predstavujeme ideálny moderný slot na príjemné večery. Aztec Jaguar patrí medzi hracie automaty, kde autori nenechali nič na náhodu a dali si prácu aj s inak menej podstatnými súčasťami slotu, napríklad grafikou. Tá je mixom statickej šablóny a dynamických symbolov, čo dokopy dáva veľmi príjemný výsledok, na ktorý sa parádne pozerá. Navyše zvolená grafika sa nám páčila a cez tematiku Aztékov dotvára výborný výsledný dojem. Ten ešte viac umocňujú zvuky. Príjemne dramatická hudba a aj dunenie asteckých bubnov pri každom zastavení valcov sa nám veľmi páčili. Za audiovizuálnu stránku sa Aztec Jaguar veru hanbiť nemusí. Skvelé je, že príjemné pocity nekazí ani samotné hranie. Na automate Aztec Jaguar sa točí 5 valcov na 3 riadkoch a vyhrávať môžete na 25 fixných výherných líniách. Pri počte a rozsahu bonusov je to aj celkom prekvapujúci počet. Vyhrávať sa dá tradične iba z ľavej strany. Výhru vám pritom online slot vyplatí vtedy, keď na niektorej z výherných línií zložíte kombináciu minimálne troch rovnakých symbolov. Ten prvý v línii však musí byť umiestnený na valci úplne vľavo. Ideálne pre vás samozrejme je, ak je v kombinácii rovnakých symbolov čo najviac. Výhry tak narastajú. Čo je dobré, to Synod nemení. A tak je na online slote Aztec Jaguar použitá klasická ovládacia schéma, ktorá sa osvedčila už na iných Synod automatoch. Dôležité ovládacie prvky sú umiestnené na spodnej hrane automatu. Tu si najprv vyberiete výšku stávky, ktorú ste ochotní staviť a následne je na vašej voľbe, či túto stávku využijete len v jednom kole alebo spustíte autoštart. Ten však nemá nejaké zásadné nastavenia, respektíve podmienky, akurát si môžete vybrať, koľko kôl za vás slot odtočí. Posledným ovládateľným tlačidlom je MaxBet. Ako už napovedá jeho meno, stlačením zvolíte maximálnu možnú stávku. Poďme konečne k bonusom. Nie je ich málo a sú veľmi dobre spracované. Začneme ale tým v tejto hre najjednoduchším, Wildom. Divoký symbol je tu úplne ten najtradičnejší, aký si dokážete predstaviť. Funguje ako náhrada chýbajúcich symbolov v potenciálne výherných líniách. Absentujúci symbol jednoducho zastúpi a vy vyhrávate. Druhým symbolom je symbol Free Spins. Ten funguje ako bežný skéter. Točí sa iba na stredných valcoch a výhodou oproti bežným symbolom je, že nemusia byť umiestnené na výhernej línii. Za tri symboly je 5 voľných pretočení a počas tejto bonusovej hry platí niekoľko špeciálnych pravidiel. Najviditeľnejšie je to, že prostredné tri valce sa spoja do jedného veľkého. Ak na ňom vytočíte špeciálne bonusové symboly, teda Free Spin symbol alebo Hold and Win symbol, získate v prvom prípade ďalších 5 spinov, v druhom prípade sa dostanete do špeciálneho levelu, kde máte zaplnených hneď 9 pozícií na strednom valci. Maximálne však môžete dostať až 15 free spinov. Už sme ho spomenuli. Posledným a zároveň našim najobľúbenejším bonusovým symbolom je symbol slnka, zvaný aj Hold and Win. Tento symbol ponúka kopec zábavy a tak si ho poďme trošku preklepnúť. Aby mal nejakú hodnotu, musíte ho na valcoch vytočiť aspoň v počte 6 kusov. Keď sa vám to podarí, hra vás pustí do špeciálnej obrazovky, kde zostane spomínaná šestica symbolom na svojich miestach a ostatné miesta sú voľné. Následne získavate 3 respiny zadarmo, počas ktorých sa točia iba prázdne miesta na valcoch a cieľom je pridať na voľné priestory práve ďalšie symboly slnka. Za každý ďalší symbol slnka získate znova 3 respiny. Takto točíte dovtedy, kým buď nezaplníte všetky voľné miesta na valcoch, alebo sa vám počas tých troch respinov nepodarí pridať ďalší nový symbol slnka na plochu. Slnečných symbolov je niekoľko variantov. Základným je symbol slnka, ktorý má na sebe zobrazenú peňažnú hodnotu. Tá je násobkom vašej stávky, 1 až 20 násobkom. Po skončení bonusovej hry sa pri vyčíslení vašej výhry tieto cifry zrátajú. Okrem toho však existujú aj ďalšie špeciálne symboly slnka. Jeden vám napríklad pripočíta ku každému slnečnému symbolu na ploche určitú sumu. Ďalší dokáže zase expandovať na celý valec, a teda buď zaplní prázdne miesta, alebo pripočíta svoju hodnotu k sume už existujúceho slnečného symbolu. Ani to však ešte nie je všetko. Ešte je tu trojica slnečných symbolov s názvom Mini, Minor a Major. Pokiaľ sa vám podarí niektorý z nich vytočiť v bonusovom kole, získavate okamžitú výhru. Pri mini je to 20 násobok vašej stávky, minor vypláca 50 násobok a major rovno 100 násobok. A nakoniec je tu symbol Grande,
ktorý vyplatí až 500 násobok, ale iba v tom prípade, kedy zaplníte všetkých 15 pozícií na hracom poli. Aby ste mohli svoje výhry ešte navýšiť, Aztek Jaguar vám umožní riskovať a zahrať si hru Gambo. Túto funkciu určite dobre poznáte z iných slotovodcí Not Games. Vždy ide o to isté. Trafiť farbu otočenej karty. Ak uhádnete, získavate dvojnásobok vašej výhry. Keď netrafíte, o všetko prídete. Aby to však nebolo až takéto fatálne, autori umožnili rozdeliť si stávku na polovicu a riskovať len jednu polku. Druhú máte v bezpečí na konte. Hrací automat Aztek Jaguar môže byť zároveň v niektorých kasínach zaradený aj do siete progresívnych jackpotov Sinop Progressive Bonus. Vďaka štvorúrovňovému jackpotu si môžete prísť na parádne výhry bez ohľadu na to, ako sa vám darí na samotnom automate. Je to iba o šťastí. Online slot Aztek Jaguar sa nám veľmi páčil. Vyzerá skutočne parádne a prakticky počas celého hrania sa nebudete nudiť. Bonusových funkcií je veľa, sú originálne a neustále vás dokážu držať v napätí. Svoje spiny na tomto automate sme si maximálne užili a určite ho odporúčame aj vám. V každom dobrom kasíne ho navyše môžete skúšať zadarmo a lepšie tak preniknúť do jeho, možno trochu komplikovanejších bonusových štruktúr.